V tom spanilá devona stíchla. Ale už bolo neskoro. Nebyť kuťakákyho, Šomlóni by už voňal fialky od spodu. Tomuto ja nen tu dám! Nie, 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 drám! A sandalát! Rýchla prvá pomoc! V prvom rade nás nezaujíma svedomie, ale vedomie. Haló, haló, počujete ma, pán Šomlóni? Haló! V druhom rade nás zaujíma dýchanie. Nedýcha. Nastáva KPR, inak nám do 5 minút odíde Šomlón mozog. 30 ku 2. Každý študovaný dráp musí ovládať kardiopulmonálnu resuscitáciu. Slovenský národ totiž často robí do úplného bezvedomia. Ako sa ukázalo, Jánošík nebol jediný, kto v ten večer dostal jazuľu. Jak ty dovolila mňa oblízla, la. Dovolte mi vás upozorniť, že ste boli v hlbokom bezvedomí a bolo zapotreby hlboké 2 vdychy, respektíve 4. No,